Na diskusné stretnutie do katolíckeho domu v Námestove boli pozvaní lídri aliancie Fair Play. Zuzana Vienk a František Paulíny hovorili hlavne o spoločenskej situácii na Slovensku. Aliancia Fair Play je občianskym združením, ktoré bojuje za zvýšenie etických štandardov politického a verejného života. Svoje základné hodnoty opiera o nezávislosť, nestrannosť, otvorenosť, integritu, odbornosť a objektivitu. Aliancia Fair Play ako občianske združenie, ktoré má 10 rokov, tak má taký krátky slogan, že pozeráme politikom na prsty a my sa naozaj snažíme robiť taký ten občiansky dozor nad politikou. Pretože si myslíme, že keby sa ľudia nepozerali politikom na prsty, tak by to bolo oveľa horšie. Tak aj korupcia, aj rozkrádanie štátneho rozpočtu, zneužívanie moci a podobne by boli oveľa, oveľa horšie. O akých témach teda hovoríte? No, mojou srdcovkou je biela vrana, to čo mám na sebe. Je to taký symbol ocenenia Biela vrana, ktoré organizujeme. Je to ocenenie pre odvážnych ľudí, ktorí nejak nahlásia korupciu alebo upozornia na nejaké plytvanie verejnými financiami. A často sa im stáva, že potom im niekto klepne po prstoch. A my sa takých ľudí snažíme nájsť a nejakým spôsobom ich pomôcť. Lebo keď stratíme tých spravodlivých ľudí, ktorí sa snažia upozorniť na to, čo je v tejto spoločnosti zlé, tak potom tá spoločnosť možno bude postupne upadať. Diskusné stretnutie zorganizovali členovia KNDF projektu. Všetci účastníci mali možnosť klásť otvorené otázky o dianí na Slovensku. Hovorilo sa aj o transparentnosti financovania, korupcii či rôznych politických škandáloch. Účastníci sa mohli zdieľať aj s vlastnými skúsenosťami a hovoriť o problémoch, s ktorými sa stretáva človek hľadajúci pravdu. Podľa mňa niektoré veci sa sem z Bratislavy nedostanú a títo ľudia sú priamo v tom formole, keď sa niečo deje a naozaj sú také informácie také z prvej ruky a ľudí to zaujíma a v médiách sa nedozvedia to, čo sa dozvedia od ľudí, ktorí s tým žijú. A myslím si, že je fajn, keď majú možnosť aj takto priamom kontakte. Bolo mi cťou viesť túto diskusiu a kladol som otázky typu, čo sa deje vo verejnom živote a takisto, čo sa dotýka aj nás tu dole, lebo nie je to všetko len o tých hore, ale začína to všetko už tu dole. A možno, aké sú možnosti zmenu, ako môžeme my zasiahnuť a bojovať proti tomu, aby sa zlo stratilo zo Slovenska. Ja som veľmi rada, že sme boli pozvaní na dnešný diskusný večer, pretože si myslím, že je dôležité, aby sme sa stretávali s ľuďmi a aby sme sa ľudia, ktorí chcú niečo zmeniť na Slovensku, snažili to robiť profesionálne a dobre, pretože čelíme veľmi mocným politikom, politikom, ktorí majú silné finančné zázemie a myslím, že ľudia dobrej vôle sa musia stretávať a musia si vymieňať aj svoje skúsenosti a starosti. Podujatie prispelo k zvyšovaniu uvedomovania si potreby vlastnej účasti na verejnom živote, ako aj k podieľaniu sa na zmenách vo vlastnom okolí. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.